Banská Bystrica ako krajské mesto nemá vlastný kultúrny stánok. Po rekonštrukcii by mala práve tu sídliť mestská kultúra. Mesto Banská Bystrica získalo z eurofondov grant na rekonštrukciu. Je to takmer 2 milióny 200 tisíc eur. Ten proces bol dlhodobý. Najskôr sme získali pred dvomi rokmi menšiu sumu na rekonštrukciu tohto objektu, ktorú mesto odmietlo. Teraz tá suma je na komplexnú rekonštrukciu, ktorá bude zahrňať to, že táto národná kultúrna pamiatka bude naozaj už prakticky využiteľná. Robotnícky dom svojpomocne a z vlastných zdrojov postavili banskobistrickí robotníci takmer pred 100 rokmi. Bol miestom stretnutí sympatizantov komunistickej strany, mládeže, ale hlavne robotníkov. Ty si ho zvolili za svoj kultúrny stánok, kde sa odohrávali rôzne spoločenské podujatia. Spoločenské podujatia, stretnutia a z tých kultúrnych to boli koncerty populárnej hudby, vážnej hudby, ľudovej hudby, výchovné koncerty pre školy. Skúšavali tu divadla a hrávali divadla aj amatérske divadelné spolky, čiže naozaj toto bol priestor, ktorý kultúrou žil. Z rekonštrukcie robotníckého domu súhlasia aj pamiatkári. Obnovou prejde celá budova. Z vonkašej strany sa upraví fasáda a urobí nová strecha. Znútra sa vymení podlaha a tiež zrenovuje javisko, ktoré je zároveň technickou pamiatkou. Musia sa zachovať určité prvky, interiérové, okná, fasáda, ale zachová sa účel, kde vlastne pôvodná sála bude možné využívať na podobné účely, ako sa využívala predtým. Budova robotníckého domu je už pár rokov uzavretá a nevyužívaná. Mesto ju chcelo obnoviť už skôr, no neúspešne. Je to niečo vyše dvoch rokov, kedy sa tu odohral naposledy, myslím, koncert vážnej hudby. Po rekonštrukcii bude mať robotnícky dom nové poschodie, pribudne klimatizácia, ale aj moderné kancelárie. Dokončiť by ho mali na jeseň 2015. Budem veľmi rád, keď tá generácia, ktorá je v mojom veku, ktorý si pamätáme na tanečné a výchovné koncerty, dokážeme spraviť a obnoviť túto sálu, celý objekt a samotné podkrovie prestávať tak, aby mesto samotné mohlo využívať pre vlastné účely, pre prípadný útvar PKO.